Čaute, vítajte, máme tu ďalšie videjko. Tentokrát to bude ďalší vlog. Ideme do Tatier na výlet, mega sa na to teším, bude to podľa mňa super. Ja som v Tatrách dávnejšie, takže si moc nepamätám, že jak a čo, ale všetko sme si nejak vyhliadli. Dáme si nejakú super túričku po horách, nejako strašne sa na to teším. Momentálne kráčame na zastávku, kde sa stretnem s Dávidom, potom ideme na hlavnú stanicu, tam už bude samo nás čakať pravdepodobne, takže teším sa fakt na to. Takže idem sa stretnúť s Dávidom a užívajte videjko. Tak ja už som sa takto zoskupil s Dávidom. Čaute. Už sme na zastávočke, čakáme na jednotku. To je ona. Už nám ide jednotečka. Tak ideme na hlavnú stanicu a tam bude samo zo skupenie 2. Čau. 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 Medzinárodne bloguje. Medzinárodne, počkaj, ja začnem. Všetci blogery. A je 7:12. No, dobre. Čiže počkáme na vlak. Takže Za počkáme chvíľku nám ide vlak a čakáme na vlak. Tak konečne z vlaku, ale zase tu sedíme v tejto električke, alebo jak sa to volalo. Taký polovlak, dajme tomu. O 10 minút sme v Novej Lesnej. Pekný výhľad danou. O 10 minút sme v Novej Lesnej, tam sa ubytujeme do penziónu. A o takú hodinku zase pôjde táto električka alebo tento vlak na Štrbské pleso, kde si dáme túričku na Popradské pleso. Dobre, tak teda čakáme, kým vyrazí a uvidíme sa asi v našej izbe. Dáme si nejaký room tour alebo tak. A vidno, že je Peťo hyperaktívny. Dobre, a tu si môže ísť sadnúť. To uver. Také nasedenie. Tu sa ešte neroztíknu. Tu si budem sedieť. Dobre, večer. Si dám nejakú sviečku. Ja bývam vo tej väčšinou tak, môj priemer vanie je hodina. Ja budem pozerať Reelska a prídem na Takéto izba, plne perfektné, obrázky, dobrá cena, samo už ticho. Tak, dobre, máme tu menší chaos, ale dobre, ja sa ozvem teda, že kam pôjdeme, lebo musíme sa rozhodnúť, ideme sa vybaviť a hneď sa vám ozývam. Tak momentálne sme sa vydali do obchodu niečo pokúpiť na varenie alebo tak. Už všetci kráčame, dedinke Nová Lesná. Tam je parádny výhľad na Omnícky štít, pokiaľ sa nemýlim. Ideme do miestnej Coop jednoty a ideme niečo pokúpiť. Tak sme tu. Birel, chlepače polievka, Samo má vajca. David to má, čo máš David? Syrovú omačku, vajca. Čo si ešte dáme, chlapci? Tak momentálne ideme na stanicu. Trošku sa ponáhľame, lebo sme sa zdržali v tom obchode. Ideme na Štrbské pleso, tak snáď stíhame vlak zase na poslednú chvíľu. Zase to sme celí my, ale nejak to stihneme a ideme sa teda pozrieť na to Štrbské pleso. Taký klasický bod v Tatrách, takže užívajte ďalej vlog. Tak jak môžete vidieť, za mnou sa nachádza Štrbské pleso. Vypadá pekne, ale počasie nám moc nepraje, keďže dosť fúka a ja som si zabudol čiapku, tak si dám kapucu chvíľu. Dosť fúčí a trošku mrholí, takže počasie moc nepraje. Skúsime aj tak sa čo najviac vyťažiť a čo najviac si to užiť. Pobudeme tu asi takú hodinku a pol. Ja skúsim porobiť nejaké fotky, keďže mám nový foťák, ale o tom bude iné video. Ale akože voda vypadá pekne. Škoda, že nie je taká viac kryštálová, alebo jak tomu povedať, ale tak nečakám od toho veľa, keďže je zima. Ale škoda, že začalo fúčať, keďže tak to nebolo, ale
nevadí, to sú hory, v horách sa mení počasie furt. Každopádne my si ideme trochu prejsť, užiť si to, ja skúsim niečo pofotiť a tak. Kúkajte ďalej a poďte si s nami užiť toto krásne pleso. Tak my sme trošku presunuli, predtým som vám točil presne odtiaľ, sme v polke plesa a je to tu pekné, už sa trochu smieva, už je tu taký, už je to proste večer. Oni tu srandujú, samo tu sranduje s masom furt, že nás napadne, ale ja si myslím, že na Štrbskom plese sú malé šance, ale užívame si výhľady a je to tu perfektné, akože. Je to tu perfektné, tam bol aj taký ostrovček a urobil mi David nejakú profilovú fotku, alebo nejaké fotečky som aj pofotil. Takže ja vám poukazujem, ale tam je už mesiac a tie hory sú tu fakt insane. A všetci sa tešíme domov na jedlo, ideme si variť. Ja som si kúpil sáčkovú polievku. Ja mám sáčkovú polievku, máme tam nejakú klobásku, nejaké vajca, to je paráda. Dobre, ideme ďalej, aby sme stihli vlak a ideme túrovať. Ideme teda dokončiť obkúku jazera a ideme jesť, poďme. Dobre, tak podľa okolia môžete vidieť, že sme vo vlaku, Samo tam ešte zostal s mamou, keďže sa chceli viac najesť a trošku ešte si to tu popkať. My sme sa rozhodli ísť domov s Davidom, keďže sme veľmi hladní. Tešíme sa na jedlo, máme tam nejaké vajíčka, sáčkovú polievku a všelijaké, čo sme pokúpali v tej Coop jednote, však som vám to ukazoval. Potom si dáme tú dobrú vaňu, ktorú som vám tiež ukazoval. Tešíme sa na kúpeľ. A tak, takže ideme sa zrelaxovať, oddychnúť na zajtra, na trošku silnejšiu túričku. A tak no, takže ideme naspäť na izbu, však vám potočím ešte niečo zábavné, určite bude, takže kúkajte ďalej. Tak zdravím vás z netradičného uhlu, z kuchyny a ideme variť. Máme tu reláciu varenie. Máme tu 5-hviezdičkové jedlo, ktoré by Gordon Ramsay ohodnotil výhrou. Sme profesionálni, skúsení kuchári. Hej, ja mám slepečú polievku. Sačkovú, máme tu 2 zlaté bažanty, samozrejme 0,0. To si môžeme rovno aj otvoriť. A potom tu máme ešte klobásku, vajca a tak, takže... Máme toho dosť proste. Máme toho dosť, ja idem najprv dať túto polievku, takže tiež 0,75 litra, idem to napustiť. Jak sa dobre otvorím to s týmto, lebo som neskúsený. My si dáme pekne pivečka. Jedno pivečko, ešte tu máme druhé. Paráda, Peťo, poď si dať. Máme tu pivečko, dáme si pekne. Na Tatria. No a tu už jeme svoju večeru. Ja som si konkrétne spravil vajíčka a na ďalší deň uvaril sáčkovú polievku, ale neexistuje lepšie zakončenie dňa, než je poriadna kúpeľ. Raz, 2, 3. Dobré ráno, takto z Vysokých Tatier. Za mnou sú krásne Tatry. Je to tu parádne. Tu sú nejaké ovečky, saváš. Dobre, nebudem zdržovať. Dneska sme teda vstali, ja som si dal raňajky, dal som si párky, k tomu kakao, dal som si párky kakao, bolo to fakt perfektné. A teraz už kráčame smer vlak, alebo ten tatranský vláčik, tá električka. Ideme Starý Smolkovec a odtiaľ pôjdeme buď Zubačkou hore na Hrebienok, alebo respektíve si tam vyšlapeme, to ešte uvidíme. A asi náš cieľ bude Terio chata, ale uvidíme, jak to všetko dáme, keďže Terio chata je trošku ťažšia. Asi, no vypadá to tak, lebo je to najvyššie položená chata, takže tam bude nejaký výšlap podľa mňa. A po ceste je jedna chata, chcem hore len meno, chceme spomenúť. Tam sa zastavíme, dáme pauzu a rozhodneme sa, že ako teda, či je dobre postupovať na tú Terio chatu a tak, takže uvidíme. Ale Tatry sú to veľmi pekné a ja kráčam teda smer Váčik, za mnou sú už chalani, ja som trošku popredu.
Ideme teda smer Starý Smokovec. No tak sme v Starom Smokovci a tu je prírodný prameň. Ideme ho ochutnať, akože David už mal aj samo a že vraj je to také železné, samo by to zase tak nevadilo. Ale akože nie som moc fanúšik týchto prírodných prameňov, ale ochutnáme. No, nie je to najlepšie. No, nie je to najlepšie. Je to jak železná tyč. Akože je to určite zdravé a prírodné, ale napustím si trochu aj do fľaše. Ale asi to nechcem normálne piť. Nie je to zase také dobré. Nechutí mi to, ale určite má pekné benefity a tak, ale... Dobre, toto bolo taká odsúvka, ja nebudem zdržovať a my ideme na túru smer Zámkovská chata. Tak hlásim sa vám zo slnečného hrebienka, je tu dosť veľa ľudí. Samo si tu točujú nejaké veci do videa a tak sme sa chvíľu zdržali. Ale momentálne tá cesta tam za mnou je cesta na Zámkovskú chatu, ktorá tabula hovorí, že to je hodina. Takže asi nás čaká teraz taká hodinka túry, alebo keď to stiahneme tak takých 50 minút. Uvidíme potom to, aké to bude náročné, teraz sme dali cca 200 metrov výškových a 2 kiláky tuším. Niečo také, neviem. Ale každopádne výlety sú pekné, jesenné, je to všetko sfarbené, zatiaľ žiadny medveď a je to tu pekné, vidíme aj námornícky štít, však všetko vám natočím, ale my momentálne sa ideme presunúť na Zámkovskú chatu. Podľa toho, jak ste si mohli všimnúť, tak sa nenachádzame na turistickom chodníku. Sme v Zámkovskej chate. Objednali sme si nejaké jedlo, keďže treba samozrejme obedovať, sme hladní. A veľmi sa nás teším. Ja som si konkrétne dal parené buchty. Chcel som dať konkrétne rezeň, ale prišlo mi, že tie parené buchty budú lepšie, pretože sme to videli na stole a akože pecka, pekne to vypadalo. A ja som zabudol si pozrieť nejakú polievku, alebo tak, ja neviem, či ponúkajú, určite niečo tu bude. Nevadí, tak akože polievku mám doma, takže nevadí. Máme doma tú sáčku, čo som si spravil. A je to super, akože paráda. Tešíme sa na jedlo a môžeme sa vám, keď budeme mať jedlo na stole. Tieto pekné buchty som hneď akože zmastil a musím povedať, že to bolo poriadne. Ja som sa brutálne z toho najedol, teraz už to iba zapiť. David sa kúka na tému, on má brinzové halušky, Samo má tiež buchty. Akože na to, že jak vyzerali tie brinzové halušky na tom obrázku, som si myslel, že nebudú dobré, ale pomerne dobré. Odporúčam. Ne, že odporúčam, ale keď sa chcete Dobre. Pekné buchty a teraz poďme asi naspäť, ak vám poviem, idem sa dopiť ešte pivko a dopijeme a potom pôjdeme. Potom si niečo ešte možno kúpime. Dobre, idem dopiť, ideme dojesť a potom sa vám ozvem z túry. Tak momentálne už zostupujeme dole zo Zámkovskej chaty. Sme tu na druhom moste, alebo na treťom po ceste dole. Tu sú vlastne také mini vodopády. Takto to vypadá. Také mini vodopádiky a pokiaľ sa nemýlim, tak sa nachádzame v Kosodrevinách, ale nie som si istý, keď tak opravte ma. Viem, že sme to prebrali na geografii, ale bolo to tak dávno, takže tuším, že sme Kosodreviny. A je to mega pekné, tá voda je kryštálovo čistá a to je ako fakt super. Asi teraz trošku počkáme na Sama, nech nás vie dobehnúť. A tak no, dúfam, že to je počuť, keďže tie vodopády sú celkom hlučné. Ale my postupujeme pomaly dole na stanicu, keďže chceme ísť domov, nájsť sa. Čaká na mňa tá sáčková polievka.
A, a ešte si kúpime niečo v obchode, ale to uvidíte, čo si kúpime. Uhnitý. Že si niečo kúpime v obchode. A tak, takže kráčame dole, smer stanica. Cesta naspäť nebola nejak zložitá, bolo toto isté smer Hrebienok a potom tatranský vláčik na Novú Lesnú, kde David vytiahol jeho drona a spravil nám tieto neskutočné zábery. No a po dnešnej túre sme znovu tu v kuchyni. Sice už to nebude také dlhé, taký timelapse alebo to, čo som vám minule točil. Ja si na tú polievku, ktorú som včera varil. Potom tu mám klobásku, oni si tu robí nejaké blbosti, mi to je jedno. A potom vlastne ideme točiť ešte také jedno videjko, ale to nebudem prezradzovať. A dnešný deň bol super, ešte tu máme jednu vec. Ešte sme si kúpili takéto nealkoholické šampanské, trošku si treba dať. Máme tu aj hore poháriky. Hej, no, dobre. To je všetko z dnešného dňa. Neviem, kam ideme zajtra. Možno na Lomnický štít. No takže neviem, kedy sa vám ozvem, buď dneska alebo zajtra. A zatiaľ užívajte video a pokračujeme v našom výlete v Tatrách. Dobré ránko z Novej Lesnej. Máme neviem koľko hodín, 8:30, neviem, niečo také. A ideme na stanicu, ideme smer Tatranská Lomnica, konkrétnejšie na Skalnaté pleso. Tam si dáme túričku hore na Skalnaté pleso, nie je to zase také zaujímavé, ale tak nemáme moc na výber. A tak si to užijeme nejak a dáme si takú mini túričku na záver, potom naspäť pre veci a na vlak. Takže tak nejak a my teda ideme smer tú Tatranskú Lomnicu. Tak my sme teda v lanovke, rozhodli sme sa to zobrať lanovkou, keďže túra by trvala 3 hodiny. Je to tu dosť pekné, vidíme tam Lomnický štít, že vraj hore budeme vidieť na Terio chatu, bo nejdeme priamo na Skalnaté pleso, ale odtiaľ pôjdeme aj na Lomnické sedlo. A potom je to tu dosť pekné zatiaľ a ešte to bude určite krajšie a my stúpame a vy budete stúpať s nami. Celej destinácii. Jak sa toto volá? Lomnické sedlo? Na Lomnickom sedle, tam vzadu je Lomnický štít. Výhľady sú tu veľmi pekné, niečo takéto. A musel som dať brýle, lebo je tu málo snehu, hej, ale trošku mi to už trhalo oči, jak to slnko svieti, lebo počasie je veľmi pekné, žiadne mraky, slnko praží. Takže dal som si brýle. Ja tu mám aj mačky, ale toto určite nie je na mačky, hej. Toto je menší snežík, úplne pohoda, som vybavený aj nepremokavo, aj turisticky. Pôjdeme sa pozrieť na tú Terio chatu, keďže ono je vidno akože odtiaľto. A možno by sme si trošku aj išli vyššie podať k Lomnickému. Ja by som išiel určite. Niečo vymyslíme však. Tak no. Poďme sem ďalej. Po prvýkrát sa môžeme dotknúť snehu, počkej. Sneh, no. Snežík. Joj, na toto sa teším. Dobre, ideme k tej Terio chate sa pozrieť. No.
My sme takto tu hore. A je to tu mega pekné. Tam je niekde, tuším, Teriochata. Tuším. Tu je tá studená dolina. Zasnežené hory. Rovnický štít. Veľmi pekné toto je. Je to tu fakt perfektné. Tak my sme... Dobre, nehádajte sa, zase hádajú. Dobre, my sme zliezli, teda, no, s lanovkou, hej, tam hore sme boli, s tou mini lanovkou, nehádajte sa tu, hej. Oni sa tu zase hádajú, nevadí. Dobre, no sme tu teda pri tom skalnatom plese, je to tu také namrznuté. A je to tu dosť pekné, také zelenúčké a ten Olomnický štít odtiaľ to vypadá fakt ako mohutne, jak keby to bola nejaká akože fakt veľká hora, že nejaká 8000-ovka, ale pritom je to klasická 2000-ovka. Ale pekne to vypadá ten Omničák a aj to pleso. Je tu menšia námraza. Mňa napadlo, že či tu nie sú nejaké ryby, ale potom som si spomenul, že predsa tieto plesa, pokiaľ si pamätám z geografie, tak tieto plesa, tieto dolenie, oni sa tuším tak, nejak tuším, že ľadovce sa takto cez tie one a potom sa to roztopilo, z toho sa spravilo pleso. A to je celkom pevné, som čakal, že to hneď toto. A to bol iba lát? Daj tam kameň, uvidíš. Ale nejaký veľký, nie nič o to. No a takže my pôjdeme dole lanovkou. Ja si dám asi obed vo vlaku a tak no, takže užívame ďalej Tatry. Pozri, nie je to moc. A užívame ďalej Tatry a ideme ďalej. Po tomto sme si ešte chvíľu pozreli skalnaté pleso a už sme išli dole, keďže čas nás tlačil, zobrali veci a odviezli sa na stanicu. 2 minúty. No my sme tu na stanici, ja už si papám svoj kebab a skoro príde vlak a tým bude tento výlet do konca. Takže ja sa vám chcem poďakovať za to, že ste dopúkali samozrejme do konca a uvidíme sa na nejakom inom videu a ja si mučím tento kebab. Ja dúfam, že sa vám video páčilo. Vidíme sa samozrejme na budúce a zatiaľ čau.